Z výsledkom určite spokojní nie sme, ale odnášame si z tohto zápasu veľa informácií, ktoré budú potrebné na pondelok. Hráči zase nadobudli novú skúsenosť, pretože sa s tými hráčmi stretnú znovu v pondelok na ešte dôležitejšom zápase a vyskúšali si dneska proti komu, proti akej kvalite hrajú. A ja mám vnútorný pocit, že na to finále sme pripravení, pôjdeme v plnej síle a bude nás hnať k tomu vypredaný štadión a verím, že bude dobré finále a verím, že teda vieme v tom finále uspieť. Ďakujem pekne. Tvojom slovo teda domácich, pán Vladimír Vajs, nech sa páči, pán Kráľa. Tak my sme prispôsobili zostavu tomu, asi čo najlepšie máme, ale na daný moment, ako som sa rozhodol, samozrejme sme vedeli, že vláda nie je 100% v poriadku, tak sme ho ušetrili eventuálne na pohárový zápas alebo na zbytok sezóny. Nie je to veľmi vážne, ale dneska nastúpiť nemohol. Vedel som, že predpokladal som, že Michal urobí 5-6 zmien v zostave, čo sa aj potvrdilo. A vedeli sme, že pre nich kľúčový zápas je pondelok. Áno, pre nás bol kľúčový zápas dnes. S prístupom, s výsledkom som spokojný, samozrejme, vždy to môže byť herne v tej finálnej fáze lepšie, viacej tej odvahy v 16-ke, ale dneska som napríklad povedal, že zaujímavé ma 3 body, bez zranenia, bez žltých kariet a to sa nám podarilo. Super, je vám dobre, pretože dobre vychvíľa priestory. Hráči sa vedie posúvať, že zakrývajú tie prvé príhrávky na Čakvetadzeho eventuálne, keď hrá vláda v tých priestoroch, čiže toto majú dobre prepracovať, ale takisto my sme sa veľmi vylepšili posledný rok defenzívy, že to mužstvo aj tí hráči, ktorí to nevonia, tak lepšie bránia ako predchádzajúce sezóne a to sa odzrkadlilo na výsledok. Verím, že finále bude vynikajúce pred vynikajúcim publikom, či domácim alebo našim. A chceme Michalovi vrátiť ten minulý rok, aj by to bude ťažké. Určite nejaké zmeny v našom týme budú, pretože to bude určite na ostrie noža, bude to súbojový zápas a tomu takisto my prispôsobíme taktiku aj zostavu, pretože je to zápas o život, najeden zápas finále pohára, ktorý bude mať určite vynikajúcu atmosféru, vynikajúci náboj a my musíme byť v tom zápase rozumní a dobre brániť. Dobrý večer. Otázka na oboch trénerov. Pán Michal Gašparík naznačil, že pán tréner naznačili, že teda ste nechali niektorých hráčov odpočívať, oddychovať. Ako sa pripravuje mužstvo na takýto zápas? Je to predsa len trošku iné, ako keď idete v tej plnej sile. Naopak, tréner Vladimír Vajs, vy ste naznačili, že teda až na Vládka ste išli v plnej sile, v plnej zostave, ale taktiež ste niekde asi v hlave, alebo stále máte v podvedomí to pondelkové finále. Čiže v čom bola pripravená tento zápas iná ako na štandardný ligový zápas? My sme boli v trochu inej pozícii, ako je Slovan, čiže my sme to nebrali ako dva oddelené zápasy, ale ja to beriem ako súčasť a dneska sme tam sa snažili vložiť nejaké prvky, ktoré som ako ja, tréner, chcel vedieť, aby som mal spätnú väzbu, čo potrebujeme ešte možno upraviť na ten pondelkový zápas, čiže my sme sa všetko smeruje k tomu pondelkovému zápasu, aj tá zostava v podstate asi to není žiadne tajomstvo vydedukovať, kto bude hrať a preto sme aj dneska pretočili tú zostavu tak, aby sme mali tých hráčov, ktorí nastúpia odpočinutých a hovorím, veľa informácií tam bolo a nejakých systémových vecí, ktoré sme chceli použiť v tomto zápase, ktoré nepoužijeme v pondelkovom, pretože budeme v pondelkovom zápase hrať trošku ináč. Tak ako povedal tréner, budú hrať rozumne, ale to platí aj o nás, pretože nemôžeme sa nechať strhnúť tým vypredaným štadiónom a tou atmosférou, ktorá bude hrať hnať tých chalanov, pretože to by bola naša smrť, pretože Slovan je strašne silný v tých kontrách a má výborných hráčov s individuálnou kvalitou. Tak súhlasím aj, viem, jak Michal asi rozmýšľa na pondelok. Ja si myslím, že v zostavu možno trafím celú dneska, môžem sa jednom hráčovi pomieniť.
možno nie takisto on osmých hráčov trafí určite a dvoch, ktorá bude mať otázky. Čiže uvidíme, máme len dva dny na oddych, prakticky zajtra v nedeľu a pondelok sa hrá už o tretej, tak ja neviem prečo, ale OK. Do Trnavy pôjdeme sa byť, pretože to bude pohárový zápas na ostrej nože, že vieme, že Trnava je súbojové mužstvo, ľudia ich strhnú do tých súbojov, vieme, že tá hra je postavená na krídelných priestoroch, kde proste dostať loptu buď na Koštrova, buď na krídelníka a tie hráči sú ochotní, je to 16 a tú koncovku tam idú ožívať. Čiže v tomto sa musíme vyrovnať a naopak, tak ako Michal povedal, my máme výborné protiútoky, máme dobrú relatívne organizáciu hry, ale to nebude stačiť. Musíme byť silní, musíme byť tí kľúčoví hráči pripravení na tvrdý boj. Nie všetkým to vonia a preto budeme musieť aj rozmýšľať, kto na koho bude hrať. Čo približne my vieme z našej strany, kto na koho. Michal môže zmeniť rozostavenie, môže ale tú zostavu prakticky. Asi trafíme, uvidíme, čo vymyslí, uvidíme, čo vymyslíme my. Do pondelka je relatívne dosť času na rozmýšľanie, ale hlavne na oddych. My sme museli ísť tým dneska najsilnejším. My hráme každý zápas v finále. Finále pohára je pondelok, ale pre nás bol dneska finále ligy. Jeden z tých štyroch zápasov, ešte máme tri. Vieme, čo nás čaká v Dunajskej strede, vieme, čo nás čaká v Bystrici, doma s Podbrezovou, takisto Dunajská streda. Verím, že to nebude mať ľahké Podbrezové, potom má nás doma, čo bude nie úplne rozhodujúci zápas, ale asi kľúčový. Ešte otázka na hostujúceho trénera Michala Gašparíka. Naznačili ste, že si nesiete z tohto zápasu veľa nových poznatkov, veľa informácií. Prekvapil teda niečím Slovan takým, čím ste nepočítali, alebo zbadali ste tam nejaký nový prvok? Nepovedal by som povedať, že prekvapil, ale skôr ma utvrdil v nejakých tých veciach, že ako môžeme hrať a ako nemôžeme hrať. A to je to najpodstatnejšie, čo si odnášam z toho zápasu. Vajser, čo sa týka výkon Kankava, Kucka, tak oni samozrejme veľmi dobrý výkon zase. Bolo tam aj hrozba prípadných žltých kariet na Dunajskú stredu, tak boli tam aj nejaké pokyny, aby si dávali maximálny pozor v tých súbojoch? Samozrejme sa vedel, že majú, vedia všetci, že majú 4 žlté karty, ale aj novinári prvá otázka bola pred zápasom o žltých kartách, čiže na to som bol pripravený. Ano, aj hráči, Džaba hrá veľmi čisto, aj Kucu hrá veľmi čisto, ale sa upozornil, aby nerobili nejaké zbytočné šmýkačky, ktoré by nevyražali, ale oni sú na toľko skúsení, že jeden má 37 rokov, druhý bude mať 36 rokov, majú 220 zápasov okolo reprezentačí, čiže takéto zápasy vedia hrať a vedia to ústať, sú to už skúsení najrozumnejší, najskúsenejší hráči v líge, čiže to je obrovské množstvo skúseností a obrovský duch, že ten Džaba dáva skúsenosť tej zálohe. To je betón, áno, že proste ťažko tady prejsť každému súperovi, aj Trnave, aj Dunajskej strede, ale samozrejme vždy sa môže dať nejaká chybička pozičná, alebo čo Michal určite na tom bude rozmýšľať, takisto my musíme rozmýšľať, koho na ten zápas dať od začiatku, ako dať priebehu zápasu, že asi viem, čo ma čaká prvých 30 minút, vieme, čo nás čaká možno posledných 30 minút, čiže v tom musíme dobre rozmýšľať. Ja rešpektujem aj Trnavu, aj Dunajskú stredu, pretože kvalitu majú. Jedni majú iný systém hry, druhí majú iný systém hry, jedni majú voľnejší hráčov, druhí majú možno niektorí hráčov technickejší, ale Trnava, čo sa týka bojovnosti, samozrejme, dneska aj s nami je asi najsilnejšia v líge v tom poňatí futbalu, ktorý volí, ktorý musíte urobiť, aby si hrali na medzinárodnej scéne. A takisto sa približil k tomu Dunajská streda, ktorá je prvá, má malé kvalitné zápasy, ale ja verím stále, že máme lepšie mužstvo a že to zvládneme, ale bude to samozrejme o život, tak aj v pondelok, takisto potom ďalšiu nedelu a posledné dve kola. Ale ja som presvedčený, že sa rozhodne, že bude rozhodnuté už posledné. Trenér, ešte otázka k synovi Vladovi. On pred zápasom na ploche fanúšikom povedal, že
To zranenie nie je nejaké veľké, na druhej strane ešte neviem, či bude na pondelok OK, že prípadne na Dunajskú stredu vy ste naznačili, že možno aj z taktických dôvodov, že ešte neviete. Tak aké je náročné pre Slovan hrať bez Vlada? Poznáme tu jeho kreativitu a silu v ofenzíve. Ja, je to môj syn, je to kapitán mužstva, tak samozrejme taký hráč vám určite chýba. V dnešnom zápase tu vždycky vymýšľanie je nejakú neuveriteľnú vec, ktorá buď smrdí gólom, alebo dá gól, alebo urobí dve také veci, čo iní hráči neurobí. Ale okej, dneska to mužstvo aj bez neho dokázalo, že človek bez 20 celáte úslov, útoky individuálne, na čo aj ten hrová bola pripravená, ale on má takú kvalitu, že to prečistí to stredy pola. Mladosť má inú kvalitu, ako má Čak Veta, že v tých priestoroch jeden hrá lepšie tam, druhý hrá lepšie tam, čiže ale sa dobre doplňajú, vyvážajú, ale niekedy, keď hrajú aj spolu, je to dozadu trošku slabšie, ako je to dopredu, áno, že proti Trnave to dneska bolo takto možno aj dobre, nehovorím, pretože nehrala, že zranili, ale že sme si vyplňali dobre aj defenzívu, či Zvrhal, či Grim, či Čavrovo, teda kompenz, roky prezum práce, takisto Čakvetace v ofenzíve a bol platný aj pri Sarvedisovi, čiže samozrejme taký hráč ako Vladova musí chýbať, nechýba ako otcovi, ako trénerovi, o tom nepochýba. Niektorí to vidia tak a niektorí to vidia úplne ináč. Ale ja verím, že sa dá do poriadku, aj keď osobne si myslím, že na pondelok nie, ale keď bude pripravený, on určite hrať, bude chcieť, ale musíme to zvážiť tak, aby sme ho nestratili na to na zbytok svetov. Otázku v podstate pred rokom ste pred finále pohára povedali, že taký ťažký zápas Slovan s Trnavou ešte nehral, takže či niečo podobné zopakujete? Tak verím, že bude pre nich ťažký, pretože potrebujú využiť to domáce prostredie. To je dosť veľký faktor, ktorý dáva našim hráčom väčšie sebavedomie a to je cítiť oproti zápasu, keď hráte na dielnom poli, ale nás čaká strašne ťažký zápas tiež. Ja viem, že Slovan to bude chcieť vrátiť, dvakrát vyhrať nad Slovanom v finále. No, bodaj by sa nám to podarilo, ale bude to veľmi ťažké. Takže pre obidvoch to bude ťažký zápas a bude to možno o jednom gole, zase možno o nejaké štandardky, možno o nejakom kúsku šťastia, že sa vám to tam odrazí. A tak bude to mať ťažké s vami, určite to bude mať ťažké. Majú tú situáciu, že vlastne po roku sa to opakuje, opäť hrali ste spolu v lige, hráte spolu v finále pohára a ešte aj ten výsledok z toho ligového zápasu je rovnaký v podstate. Ja si myslím, že to, že za finále opakovanie je náhoda, pretože tam sa musíte prebojovať. Aj Trnava mala, videl som je zápas, bol som komorne na zápase, to nebolo jednoduché na tých terénoch niekedy. S druhou ligou, my sme mali smrteľný infarktový zápas v Dunajskej strede so Šamorinom, aj predtým pohári sme sa natrapili. Čiže hrali sme tri súťaže prakticky, to nie je jednoduché. Nie je to fráza plus reprezentanti, máme 7 reprezentantov, ktorí ešte mali, keď niektorí odýchali, tak oni hrali ešte ťažké zápasy na Medina, hlavne Gruzini a Tigran a tak ďalej, naši hrači. Ale ja viem, čo ma v Trnave, alebo vieme, čo nás v Trnave čaká, že som veľmi rád, že je vypredaný štadión. To je známka dobrej kvality tých mužstiev, pretože vypredať na slovenský pohár v finále, myslím si, že to je dlhý rok, ten sa nikedy bol vypredaný štadión. Čiže z tohto pohľadu som rád. Trnava určite pôjde na 150%, a my musíme ísť na 155%, pretože ľudia budú samozrejme na ich strane, aj keď naši ľudia tam budú, ale budú na domácom prostredí, v domácom prostredí u nich je takisto vynikajúce, aj keď u nás pohárom zápase vypredajú, tak je to prakticky to isté. Ale musíme byť odvážni, musíme to vytrpeť, pretože v určitej fázi pod tlakom budeme, lebo tá emocia tých ľudí tým hráčom dáva krídla a to zase na otočnej strane. My máme toľko skúsených hráčov, že toto není, že zvládneme a môže to byť zápas o predlata, môže to byť o predlžení, môže to byť 3-0, môže to byť aj 0-3. To je taký zápas, že tí súperi bude rozhodovať každý deter, ak Michal povedal, že prvá chyba možno a komu to dá viac sebavedomia
viac seba dôvery v tom zápase zadaného stavu. Takisto by sme hrali s Trnavou dobre minulý rok pohár, áno? Robili sme dve chyby, za ktoré sme zaplatili kolmi a Trnava hrala iným systémom, ktoré na troch stoperov a im to vychádzalo, ale my sme kombinovali dobre, ale sme dali iba jeden gól a dostali sme dva, dá sa povedať, lacnejšie, hej, čiže OK, Trnava vyhrala, to bola zaslúženie, budeme sa to snažiť vrátiť. A bude to boj, to vám slúbujem, že bude to určite dobre podívané, ako ho nečejší a sa na ten zápas tešíme. Áno, budeme tam vydať do seba všetky síly, pretože hráme až nedeľu v Dunajskej strede a bude 6 dní na oddych a na vyčistenie si hlavy a hlavne, aby sa nikto nezranila. A aj Dunajská streda to má ťažké teraz, aj my to máme ťažké, aj Trnava. Pre zápas roka pre Trnavu je pondelok, pre nás zápas roka je každý nasledujúci. No, to je taká kuriozita, že to vyšlo ako minulý rok, že sa hrá hneď po sebe dvakrát to derby, teraz ešte je menší čas na odpočinok, ale na jednej strane tak trošku dúfa, že nám to zase priniesie šťastie a na tej druhej strane teraz si myslím, že trošku viac to vyhovuje nám, že sa hrá tak tesne po sebe a že sa hrá o troch, čiže ten odpočinok je menší a my sme dokázali dneska tých hráčov trošku pošetriť. Neviem, že to musí byť rozhodujúce, ale možno. Uvidíme, ak sa ten zápas bude vyvíjať. Spýtal na zaradenie teda Jakuba Paura na stoperský post, ak sa nemýlim, on to naposledy hral v Trenčíne, možno 5-6 zápasov po sebe, tak áno, spravil penaltu, ale či vám to dáva nejakú alternatívu, alebo ste chceli niečo vidieť, skúsiť a či ho možno tam ešte niekedy uvidíme? Tak Kubo tam hral preto, aby práve sme pošetrili Štetinu, aby hral 45 minút, aby hral Koša 45 minút. Mali sme plán s mladým Ujlakým do zápasu, ale ten nám ochorel, čiže sme to zalepili s Kubou. Ja som si myslel, že to hral aj v Žiline, tak OK, v Trenčine. Nepamätám si, kedy to hral naposledy, ale ten zápas si myslím, že zvládol fajn, ale tú švíkačku nemusel robiť tam v podstate. To už taký skúsený hráč by to mohol ustať a pokiaľ by tam dával aj neviem, kto to bol z tých hráčov spätnú prihrávku, tak tam by sa nič nedialo, čiže taká lacná pre mňa penalta od takého skúseného hráča, ale inak ostatné tie minúty si to myslím, že fajn uhral, ten výkon bol v poriadku. Sú ešte otázky? Ešte teda domáceho trenera by som sa rád spýtal ešte na Čaviča. V podstate celý čas sa nám tu rieši, že či bude súboj o post kráľa strelcov Polievka alebo Krstovič, ale Alexander tak stúpa, už za ním zaostáva len o dva góly. Tak čo hovoríte na to, aký je produktívny a že teda aj pri ich zdravotných problémoch tých dvoch, lebo aj Robo sa teraz zranil, tak či to tiež tak vidíte, že by to mohol nakoniec napokon aj vyhrať? Tak robí pre mužstvo momentálne veľa. Áno, Čavo je extrémne rýchly fotbalista a má najlepšiu kontrolku zo všetkých našich ofenzívnych hráčov. Že vie tú loptu uložiť, má výbornú kopatú techniku. A je to najrýchlejší hráč, ktorého som vôbec trénoval. Aj čo týka dynamiky a rýchlosti na tie prvé metre, má neuveriteľné. A myslím si, že to je najlepšia sezóna Slovania. Áno, aj na medzinárodnej úrovni, aj na ligovej úrovni. Je zdravý, nie sú ešte horúčavy také, že proste vieme, že má na stváru, že to je jeho handicap niekedy, ale momentálne je zdravý, je na behaní, robí pre mužstvo všetko, preto tak by to malo byť a je vynikajúci hráč a som za ňa rád, pretože dáva to mužstvo to, čo my potrebujeme, áno, že je nebezpečný a tie kontraútoky má extrémne, áno, že to je Michal spomenul, že to máme dobre, máme hráča, či Vlado, či Čavo, či Čak, prečistli, či aj Abu Bakari. Nedal som vám vedomu pre to, pretože bol po ramadane a nebol v takej forme, ako keď prišiel, že proste bol, ale určite bude platný. A zás má iné prednosti, ak má Čavrič v tom strede útoku. Takže uvidíme, ako to poskladáme na pondelok a začal raz som rád, oddáva sa mužstvu, výborne trénuje, je to aj dobrý chlapec. Dobrý chlapec, už to už vám hovoril na niekoho a nerad by som to, aby to bolo
tak ironicky vrané, pretože aj ten si to nezaslúžil od našich pravších, ktorí áno, čiže...